Sme ekonomické vydavateľstvo. Presnejšie, najväčšie ekonomické vydavateľstvo na Slovensku. V roku 1993 sme vstúpili na trh s naším prvým titulom denníkom Hospodárske noviny. Na začiatku sme mali 16 strán a 80 000 čitateľov. Po 18 rokoch máme 28 strán, 160 000 čitateľov a sme prvou voľbou pre elitu hľadajúcu ekonomické informácie. Našu kompetenciu v oblasti hospodárstva a ekonomiky doplňa mesačník Investor, dnes povinná výbava každého finančníka. Jedinečná zbierka daňových zákonov je pracovným nástrojom pre každého účtovníka a daňového poradcu. Ale nie len číslami je človek živý. A tak sme si povedali, prečo nie? A pustili sa do vydávania lifestyleového magazínu. Prečo nespolupracovať s The Economist? A tak každoročne vydávame exkluzívnu ročenku The World In. Postupne sa nám strategicky podarilo preniknúť do marketingu a reklamy, malo aj veľkoobchodu, gastronómie a zdravotníctva. Jednoducho, nech robíte, čo robíte, nám neutečiete ani na golfovom ihrisku. Ekopress, to je 13 titulov, 300 000 čitateľov a kilometre štvorcové inzertnej plochy. Samozrejme sme online a samozrejme najčítanejší ekonomický portál na Slovensku. A stále rastieme. Nájdete nás na tých správnych miestach a dostaneme vás, kam budete chcieť. Sme pripravení na digitálnu budúcnosť, ale vždy sme tu pre vás aj osobne na HN kluboch a odborných konferenciách s elitnou účasťou. Obsah rozhoduje.